Blížia sa Vianoce, ľudia sa zdržujú v nákupných centrách, kde sa môžu rozmáhať krádeže a iné protispoločenské konanie. Máte prečo nejaké odporúčania, ako sa tomuto vyhnúť? Tak áno, blížia sa Vianoce, to znamená, že zlodej využívajú aj tlačenice v obchodných domoch, tak preto by som chcel upozorniť, alebo mestská polícia upozorniť občanov, aby zvýšili opatrnosť a ostražitosť. Jedným odporúčaním je takisto, aby kabelky alebo tašky nosili pred sebou. V žiadnom prípade ich neodpali do košíku. Takisto peňaženky, mobilné telefóny nosili v predných vačkoch alebo čo najbližšie k telu a využívali pri platbe vlastne tie platobné karty a zasa pri tých platobných kartách by som odporúčal, aby nenosili platobné karty spolu s PIN kódom. Ďalej by som ešte asi odporúčil, aby sa vyhýbali tým pouličným predávačom, nakoľko aj medzi nimi môžu pracovať aj obchodníci, ktorí vlastne nie sú ani obchodníci, ale sú organizovaná skupina zlodejov. Jeden odpúta pozornosť a druhý medzi tým okradne. Takisto, aj napriek týmto upozorneniam by sa občania stali obeťou tejto protispoločenskej činnosti, tak ich žiadam, aby to okamžite hlásili na mestskú políciu. Ako by ste zhodnotili situáciu, čo sa týka bezpečnosti v meste? Máte pocit, že sa zhoršila v poslednom čase, hlavne v nočných hodinách? Tak ja by som to takto priamo nehodnotil, že sa zhoršila. Ona sa udržia v určitom stave, porovnateľná s predchádzajúcim rokom. Bohužiaľ veľa tejto činnosti je latentná. Pokiaľ nám to občania nebudú nahlasovať, my o nej nevieme a nemôžeme ani účinne zakročiť. Preto je dôležité, že keď sa stane niekto obeťou protispoločenskej činnosti, aby nám to nahlásil a na základe vlastne týchto ohlásení prijímame bezpečnostné opatrenia. To znamená, aj hliadky smerujeme tam, kde je väčšia pravdepodobnosť, že môže dojsť k páchaniu protispoločenskej činnosti. Ľudia pociťujú negatívne emócie voči občanom bez domova, ktorí sa zdržujú na verejných priestranstvách a často sa správajú nevhodným spôsobom. Aké sú právomoci mestskej polície v tejto oblasti? Tak v tejto oblasti mestská polícia môže zakročiť až vtedy, keď sa ten priestupok priamo stane. To znamená, že pokiaľ ten bezdomovec alebo skupina bezdomovcov sa združuje na pešej zóne a nedopúšťa sa žiadneho priestupku, to znamená neobťažuje občanov žobraním alebo nezničuje verejné priestranstvo alebo nepije alkohol na verejnosti, mestská polícia zakročiť nemôže. My môžeme zakročiť až vtedy, keď máme nahlásené alebo sme svedkami priamo, že sa dopúšťajú nejakej priestupkovej činnosti alebo ich konanie v rozpore s nejakým zákonom alebo predpisom.